Vítajte na našom novom kanále a na dnešnom videu by sme sa vám chceli predstaviť. Takže ja sa volám Rožky, alebo na YouTube kanále sa volám Nitro FN a tu na môj kolega sa volá. Sergej Boss. No takže, ako sme vám hovorili, tak ja sa volám Nitro FN alebo Rožky. Tu na tento sa volá Sergej Boss a budeme natáčať vlogy A futbal. a herné videá. Momentálne nebudem ja natáčať cez počítač, pretože nemám ešte počítač, ale tento tu možno budem natáčať z jeho PlayStation, bude aj streamovať. A Ja väčšinou streamujem. a chceli by sme natočiť pre vás ten najlepší content, takže zatiaľ budeme točiť z môjho mobilu a keď dostaneme také lepšie vybavenie, tak budeme robiť cesto. Takže tak no a ešte chcete niečo dodať? Už nič asi. Takže dajte like a odber a vidíme sa v ďalšom videu.